Na Mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom vznikajú nové trávnaté tréningové plochy. Futbalový klub Tempo Partizánske získal na jej vybudovanie od mesta dotáciu vo výške 4000 tisíc eur. Financie schválilo zastupiteľstvo v rámci zmeny rozpočtu na svojom oktobrovom rokovaní. Na štadión viedli aj kroky pracovnej skupiny počas kontrolného dňa primátora. Z pôvodného plánu 1250 metrov štvorcových sme zhruba navozili s odhadom zhruba 2000, pretože tá zemina nám vyšla tým, že viac menej do budúcna by sme chceli bývalý hoval tohto ihriska Škvárovi, kde bola vlastne atletická dráha zatrávniť a tým pádom aj zväčšiť tréningové plochy. Zeminu nechajú prezimovať, zatrávňovanie prebehne v jarných mesiacoch. Pribudli im ďalšie dve mládežnické družstva, v súčasnosti ich majú 12, mali veľké problémy s plochou, na ktorej sa dá aktívne trénovať. Takže to bol dôvod, prečo spravili takúto veľkú rekonštrukciu v rámci aj dobrovoľníckej činnosti. To znamená, brigadovali tu aj rodičia, aj deti, aj členovia výboru. Klub ráta aj so závlahou, ktorú momentálne ešte nemajú doriešenú. Na futbalovom štadióne sa v súčasnosti realizuje aj ďalší projekt – Ide o novú posilňovňu, na ktorú získal futbalový klub Tempo dotáciu z vlády Slovenskej republiky pri jej výjazdovom rokovaní v máji v Handlovej. Naša športová činnosť si to vyžaduje hlavne posilovať. Toto nám ešte chýbalo, čo sa týka tréningového procesu. Z dotácie vykonali stavebné úpravy, objednali náradie a všetky potrebné stroje. Sme zrušili jednu kabínu našich starších dorastencov, a premiestnili sme ich v podstate do teplejšej, pretože táto kabina je na konci vetvy vykurovaciej a vždycky bola aj na kraji tribúny a vždy bola taká najchladnejšia. Čiže sme v podstate rozšírili tento priestor. Je tu zhruba 50 metrov štvorcových. Posúňovňu by mali spustiť do prevádzky v novembri. V miestnosti bude položená špeciálna podlaha.